Novelizovaný zákon o cestovnom ruchu umožnil zakladať oblastné organizácie cestovného ruchu, ktoré majú napomôcť pri propagácii cestovného ruchu a zlepšovaní služieb v regiónoch. Spomínaná organizácia vznikla koncom roka aj pod Tatrami a mesto Poprad patrí medzi jej zakladajúcich členov. Nová oblastná organizácia v rámci regiónu Vysoké Tatry na seba nenechala dlho čakať. O vstupe mesta Poprad ako zakladajúceho člena sa hovorilo už na decembrovom mestskom zastupiteľstve. Okrem mesta Poprad vstúpilo do projektu ďalších 5 významných partnerov. V tejto oblastnej organizácii cestovného ruchu sa spojilo 6 silných subjektov, ktoré pôsobia v cestovnom ruchu. Okrem mesta Poprad je to aj mesto Vysoké Tatry, je to obec Štrba, ďalej je to Združenie cestovného ruchu Vysoké Tatry, Tatry Mountain Resorts a Aquapark Poprad. Oblastná organizácia bola založená na ustanovujúcom valnom zhromaždení, ktoré sa konalo ešte v decembri. Momentálne prebieha jej registrácia a následne začnú členovia spoločne pracovať na príprave koncepcie rozvoja cestovného ruchu v oblasti Vysokých Tatier. Cieľom tejto oblastnej organizácie je zvyšovať kvalitu cestovného ruchu, koordinovať spoločný postup zakladajúcich členov a tvoriť a realizovať marketing a propagáciu cestovného ruchu doma i v zahraničí. Podmienkou vstupu členov do oblastnej organizácie je členské, na základe ktorého môže organizácia získať dotáciu zo štátneho rozpočtu na rozvoj cestovného ruchu. Nad dotáciou ale na teraz visí otáznik. V zmysle zákona o podpore cestovného ruchu môže príslušné ministerstvo poskytnúť dotáciu tejto oblastnej organizácii cestovného ruchu vo výške vybratých členských príspevkov. Je tu teda možnosť získať finančné prostriedky na propagáciu a podporu cestovného ruchu aj v meste Poprad, pričom však je to zákonná možnosť, nie je to však nároková položka. Dotáciu teda ministerstvo môže poskytnúť, ale aj nemusí. Radnica je preto radšej opatrná. Aj napriek počtu takmer 130 000 prenocovaní na území mesta vložila členské len vo výške 10 000 eur. Spoločne vykazuje oblastná organizácia Vysoké Tatry vyše 770 000 prenocovaní. Dotácia by sa teda mohla vyšplhať až do výšky 90% tejto sumy. V prípade poskytnutia dotácie budú tieto finančné prostriedky použité na rozvoj cestovného ruchu jednak v regióne, ale aj v meste Poprad. Už samotná skladba členov organizácie nasvedčuje tomu, že by malo ísť o silného hráča v oblasti cestovného ruchu. A ak sa vklad členov zdnásobí dotáciou z ministerstva, cestovnému ruchu pod Tatrami by sa mohlo blízkať na lepšie časy.